Priatelia, ideme na to. Sirup z liečivej rastliny z bazy čiernej. Tak ako som slúbil, recept prinášam v plnom znení, trvá 7 minút. Kvety z bazy čiernej si nastrihajte. My používame takéto sklenené nádoby, ktoré majú 8 litrov, pretože ich máme viacej na vodu zo studničky. Jeden sme obetovali na vyluhovanie bazy. Takže nastriháme okrem týchto hrubých stoniek. Dobre, lebo baza môže vylúčovať za určitých podmienok kyanidy, ale pri prevarení alebo sterilizovaní a tak ďalej ona potom stratí v podstate tú jedovatosť, ale baza je liečivá rastlina. Mnohí si myslia, že je jedovatá, ale nie je tomu tak. Pri príprave používame samozrejme citróny, ale pozor, len biocitróny, pretože používame ich nakrájané na kolieska aj so šupou. A takéto biocitróny, konkrétne tieto, sme kupovali v Lidli, stoja 1,30 alebo 1,50 pol kila. Takže kúpite 2 balíky a máte vystarané. Dbajme prosím vás o čo najvyššiu kvalitu a nepolemizujme o tom, či je bio a tak ďalej. Buďte trošku normálni a zhovievaví, však teda aspoň pre ten dobrý pocit, kto verí tomu, tak verí. Ja to kupujem, nasypem tam jedlú sódu a nasypem tam kyselinu citrónovú, v mojom prípade vitamín C práškový, ten je trošku drahší ako kyselina citrónová a pozrite si tú reakciu, vidíte, voda ako keby sa varila, dôkladne ich poumývam tie citróny, je to veľmi dôležité. My umývame veškerú zeleninu aj ovocie takýmto spôsobom, pretože tie malinké parazity a malinké červíčky, chrobačky, to nevidíte iba pod mikroskopom a verte, že tá sóda s tou kyselinou im dajú zabrať poriadne a máme o mnoho lepší pocit. Takže citróniky pekne nakrájať na kolieska, ja som použil z 5 teda 4 citróny, jeden som už tam nedával, lebo už sa mi to zdalo veľa, no zatiaľ keď ich nakrájam, ich hodím do studenej vody, aby som ich mal pripravené na vkladanie do pohára. Mnohí to takto robia, takisto aj zeleninu, neovedne nám to ovocie alebo zelenina a nezoxiduje, nezmení farbu. Takže ľadová voda a ono si zachová trošku na chvíľku svoj vzhľad a teda aj obsah prospešných látok. No tu je vitamín C práškový, ten dostanete kdekoľvek na internete, si môžete kúpiť kilo vitamínu C, stojí od 7 eur do 10 eur, takže si vyberiete. A naukladáme teda na tú bázu som posypal vitamín C, teraz ukladám na tú bázu citrón a pekne ho rozprestrem, naukladám, navrstvím to, pretože som si nechal prevariť 8 litrov vody, ktorú som nechal v zápätí aj vychladiť, ale na takých 50-60 stupňov. Nebudem zalievať úplne studenou vodou, ale ani úplne horúcou. Čiže vodu, tú teplú vodu dávam na tie citróny. Neobáram kvety a nezalievam to horúcou vodou. Na to dajte pozor. Voda je prevarená a dôkladne prevarená. Áno. Dáme to doplna. Dáme ten pohár, aby bol úplne doplna s tou vodou. Tie citróny pekne budú držať tie kvety potopené pod hladinou vody. Nevystúpa, celé to vystúpa hore, ale citróny to stále budú zatlačať. No a ešte nám zostal pol košíka bazy, ktorú sme nechali vysušiť. A tu už vidíte plný pohár. Tu je plný pohár bazy s citrónmi a takto to nechám vyluhovať. Ja osobne to nechávam 48 hodín luhovať. Čiže keď to necháte vyluhovať, zakriem to papierom pečiacím a nechám to tak v tme. A potom, keď príde čas, keď to chceme už teda spracovať, tak to nasypem takto do sytka cez utierku, samozrejme čistú bez aviváže a dôkladne to vyžmýcham aj s tými citrónmi. Tam je kopec šťavy, ktorá je fakt akože blahodárna a ja mám z toho veľkú radosť, keď niečo takéto môžem do seba dávať, pretože je to čistý produkt z prírody a dáva nám to, čo naše telo potrebuje. Nie lekáreň, ale toto je naša lekáreň, príroda. A tak ako som hovoril vždy, tak aj teraz
mojou lekárňou je naozaj príroda a doktorom je slnko. Pre mňa to tak funguje 15 rokov som nezjedol žiadny liek. A nenechám v tom pohári ani kúsok bazy, ničoho, proste to úplne dôkladne všetko vyžmýcham do poslednej kvapky. Hej? Lebo sa to luhovalo, je to drahocenná tekutinka a má výbornú chuť, tam nie je o čom polemizovať. Takže potom som to musel samozrejme preliať do väčšieho hrnca, lebo som zistil, že má malý hrniec a na 1 liter tekutiny, alebo teda vody, ide 1 kg cukru. My používame na osladenie ako cukor iba takýto trstinový, ale pozor, je to nerafinovaný, hej, čiže trstinový nerafinovaný, v ktorom sa nachádza aj trošku melasy a aj stopové prvky, teda minerálne látky, hej. Čiže je lepší takýto cukor, lebo je nerafinovaný. Biely je rafinovaný, prechádza rafináciou a to je chemická úprava. Tak na to veľký pozor. Nie, biely kryštálový cukor je rovnaký ako tento trstinový. Samozrejme, že trstinový tým, že obsahuje aj tú melasu, tak zafarbí tú tekutinu do takej hnedej farby. Vyzerá to ako kvetový med, hej, čiže taká farba príjemná. No, necháte to zohriať. Ja to nechávam zohriať na takých 80 stupňov, kým sa roztopí cukor, tekutina sa ohreje, medzi tým si v rúre vysterilizujem poháre na 250 stupňov, no a už do tých pohárov potom plním samotný sirup. On samozrejme je riedky, lebo je rozpustený, je horúci a potom keď vychladne a stuhne, tak on zhustne. Toho sa nemusíte obávať, on bude hustý, normálny sirup. Bazový, voňavý, luxusný produkt. Proste toto je exkluzívna. Naša príroda nám dáva to, čo naše telo potrebuje. A tu už hotový produkt.